Haló, no, môžeme? Jasné. Jasné, jasné. Vybavujem sobotu všetko. A väčšinou už je to aj dobre, lebo už ak bola niekde brzda, tak je preč. Toto je akože taký hardcore, toto je extra hardcore. Po ňom ako... Gál, Vidašič a Almáši. To je iné. Tam je zmeškaná Lehota od Lipšica. To je kvôli... Nie,